Chceli sme vám priniesť sneh, ale miesto toho vám prinášame zimnú Grand Tour 2022. Je to séria 5 turnajov online šachu, ktoré si môžete s nami zahrať na portáli Lichess a navyše vyhrať veľmi interesantné ceny. No a čaká vás okrem veľkého finále aj samozrejme pekný šachový zážitok a všetky informácie dôležité o tomto podujatí nájdete dole pod týmto videom a zahráme si pekne v teple a v bezpečí. Takže už sa na vás, priatelia, iba tešíme. Čaute.